Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie HTML a CSS na geniálnej stránke na výučbu menom Kodiri. Čaká ma tu lekcia s menom zoznamy a budem to riešiť na strednej začiatočníckej úrovni. To znamená, budem musieť niečo dopisovať. Mám tu nakúpený zoznam a mám doplniť program tak, aby sa zobrazilo presne to, čo vidím tu. Máme tu bodky. Bodky nám signalizujú neusporiadaný zoznam. A neusporiadaný zoznam je po anglicky unordered. Un to je to U. Takže značka UL. Le je ako list zoznam. Potrebujeme ešte koncovú značku lomitko UL. No a to by malo byť všetko. Štýl pre nadpis veľkosti 3 máme pripravený. Okraj, čiže tá čiara na spodu je široká 1 pixel, je neprerušovaná a takejto farby, čo je odtieň modrej. A vnútorná medzera, čiže medzera medzi vlastným obsahom a tým okrajom je 10 pixelov na spodu. Je 10 pixelov. Malo by to byť asi všetko. Dáme si to otestovať. V poriadku. Opäť tu máme neusporiadaný zoznam. Tento raz však zmenil ten plný krúžok na prázdny krúžok. Štýly sú podobné ako v predchádzajúcom príklade, len farba sa zmenila na žltú a prvok toho zoznamu LI list item. Prvky zoznamu LI. A máme zmeniť ten predvolený štýl, čiže ten plný krúžok na prázdny. Na to využijeme vlastnosti list. List style. Style type, dvojbodka, medzera kvôli elegancii a krúžok. Dneska sa mi nejako nedarí písať a veľkosť toho písma je 25 pixelov, čiže pomerne veľké. Ideme to otestovať. Všetko v poriadku. Mega Shark. Autor tejto stránky má obľubu takých bečkových, by som povedal, hororoch, bečkových filmov, kde vystupujú zaujímavé postavy. Takže nadpis je v oranžovej farbe, to je v poriadku. A teraz, čo máme urobiť s tým zoznamom UL? Napriek tomu, že to neusporiadaný zoznam, nie sú tu žiadne krúžky. A tých krúžkov sa zbavíme tak, že dáme padding, to vnútorné odsadenie, na 0 pixelov. A to by malo byť všetko. Dáme to otestovať. A je to tak. To je taký trik s tým paddingom. Tak máme nadpis a trojka, potom máme zoznam, iný typ zoznamu, tento asi je usporiadaný, ordered, preto začíname tým očkom. Úvodná značka OL a chýba nám aj prvý prvok zoznamu, list item LI a má to byť Minardi. To sú jazdci formuly 1, šampióni. Takže koncová značka. Štýly pre ten zoznam nemeníme. Máme tu iba štýly pri ten nadpis A3. Okraj trojpixelový, neprerušovaný žltý. Odsadenie medzera. Tu si všimnite, že z tejto strany je to viac ako 10 pixelov, pretože keď máme blokový prvok, ktorý zaoberá celú
celý riadok, tak na tej pravej strane tých 10 pixelov znamená, že minimálne 10. Keď vznikne väčšia medzera, môže byť, ale musí tam byť minimálne 10 pixelov. Preto toto slovo skočilo na druhý riadok, lebo sa tam nezmestí. Malo by to byť všetko. Testujeme. Odošleme. A tu máme vnorený zoznam. Tu vidíme tým odsadením. A je to, sú to krúžky, to znamená neusporiadaný zoznam, to už tu máme UL. Prvý prvok list item a ten sa ukončí až tu. Koncová značka, čiže lomitko. A teraz akcia, to je toto. A v tom prvku je ďalší neusporiadaný zoznam. A neusporiadaný zoznam, to je značka UL. Tu začína, obsahuje tieto tri prvky a končíme. To dáva HTML automaticky tie krúžky, keď sú vnorené zoznamy. Tu máme pre H3 okraj ohraničenie iba na spodu a máme aj na spodu medzeru 10 pixelov. Otestujeme to. Odošleme. A počudovanie, aj napriek tomu, že som pri tom rozprával, sa mi podarilo dosiahnuť 100%.